môžu vidieť od našich modelov. Tak lietadla nie sú modelky, nepočkajú, nenatočia sa tak, ako potrebujeme. Prirodzene toho veľa nepovedali, ale čo sa týka napríklad aj samotných lietadiel, ako sa fotografujú lietadla? Je to špecifická fotografia, vzniká, my fotíme väčšinou lietadla air to air, čiže zase možnosť vidieť tie malé polomery, je to trošičku výkonovo slabšie lietadlo ako Su-27, ale má to ju tu doma, takže toto hrá v jeho prospech. Maťo sa evidentne baví a presne ako si povedal, je tu doma, dobre to tu pozná a je teda evidentné, že dobre pozná aj tú skvelú manevrovateľnosť tohto lietadla. Vieš nám k tomu predtým, než sa nám vráti, teda v plnej paráde niečo rýchlo povedať? Alebo až potom? Asi radšej až potom, pretože určite nám nedá čas na nejakú ucelenú vetu. Možná, že po ukončení toho vystúpenia bude na to najlepší čas. Zostáva taká klasická, teraz robí sériu výkrutov, led na chrbte, takže nech sa páči, pozerajte sa za mňa. Určite tu opäť budeme vidieť zase led na minimálnej rýchlosti. V porovnaní s tým súčkom by to malo byť trošičku vyššie, lietať stále do hlavy. Je to práve dané tou manevrovateľnosťou tohoto lietadla, výkonmi motorov, preťažením, povolením a ďalšími prvkami. Takže v zápäti, alebo teda trošičku neskôr budeme môcť sledovať MiG-21. Tamto nie je až také veľmi okúľahodiace, čo sa týka malých polomerov, ale je to vzácnosť. MiG-21 je už dneska rarita. Však ty sa pozerajú. Táto kategória lietadiel zaujímavá tým, že pilot schopný previesť z minimálnej rýchlosti okamžite na rýchlosť potrebnú na vertikálny obrat. Akou formou sa táto rýchlo... Musí premýšľať tie manévre vopred. Nechcem povedať, že piloti 29 nemusia. A samozrejme, tam je to trošičku inak. Ťažko povedať. No a naopak po ukážke pomalej rýchlosti prichádzal pokus o teda ukážku tej svojej maximálnej, aj keď samozrejme pri nízkych preletoch. No a teraz nás teda bude čakať manéver Touch and Go, ten tu už raz alebo dvakrát dneska bol prevedený, kde teda budeme simulovať pristávanie a následne pilot zatlačí do toho a naspäť teda prejde na vysokú rýchlosť. Sila, ktorá tlačí pilota do svedečky.
Ešte jedna vec, ktorá tu tak zarezonovala, samozrejme popri Martinovi, to nebolo veľmi možné tu zodpovedať, ale ak sa nemýlim, raz si spomenul slovičko forsáž. A skúsme si zodpovedať, o čo je, ale medzičasom zakývajme.